Internet je tu s nami už vyše 50 rokov a stal sa neoddeliteľnou súčasťou našich životov. Ponúka mnohé možnosti, od komunikácie cez zábavu, ale až po zarábanie peniazy. Avšak okrem týchto možností sú na internete ľudia, ktorí ho využívajú na podvody, ktorými sa snažia obrať iných o peniaze. Ako zbohatnúť na internete, toho nájdete naozaj mnoho. Tí, ktorí chcú naše peniaze, sa nám snažia ukázať ich luxusný život. Snažia sa nám predať ich projekty, ktoré by nám mali zarobiť milióny. A mnoho Slovákov im na tieto ich triky naletí a stanú sa terčom podvodu. Preto v najbližších mesiacoch vám chcem dať nejaké cenné rady, aby ste možno práve vy takýmto podvodníkom nenaleteli. Každý týždeň dostávam otázky typu: Martin, oplatí sa investovať do tohto projektu? Ak tam investujem svoje peniaze, môžem zarobiť desiatky tisíc eur. Propagátori týchto nekalých schém často sľubujú zázračné výnosy a ľahký zárobok bez námahy. Ale je to naozaj tak? Volám sa Martin a už 10 rokov radím ľuďom a v dnešnom videu poradím aj vám, ako nenaletieť podvodom, ako sa pred nimi chrániť a ako ich rozpoznať. Ľubo píše: stretol si sa s touto stránkou? Dostal som na tej stránke určitý obnos, ale musím spraviť menší nákup, aby som si aktivoval účet a potom môžem ten väčší obrad vybrať. Ľubomír Váhač sa zapojí do tohto projektu, ktorý mu pri jeho vklade ponúka určitý obnos peňazí. Je to len ďalší podvod alebo legitímna príležitosť? Ak aj vás alebo vašich známych niekto osloví s takouto ponukou, zbystrite pozornosť. Väčšinou sa jedná o podvod. Takýto typ podvodu sľubuje vysoké a rýchle výnosy s minimálnym úsilím a investíciou. Váš vklad do tohto projektu by mal podľa týchto podvodníkov odblokovať sľubované peniaze. Ich organizátori tlačia na to, aby ste sa rozhodli čo najskôr a aby ste nemali čas si preskúmať danú ponuku. A keď už pristúpite na ich hru, verte mi, že oni už vyťahnú z vás ďalšie peniaze. Ďalším podvodným systémom je tzv. Ponziho schéma, ktorá funguje tak, že peniaze od nových investorov sa používajú na vyplácanie výnosov starších investorov, kým schéma neskolabuje a kým prísun nových peňazí nevyschne. A verte mi, s takýmto typom podvodu som sa stretol aj ja v roku 2015, keď ma môj veľmi dobrý kamarát oslovil s ponukou investovať do spoločnosti Kairos Technologies. Táto schéma bola založená na tom, že si firmy po celom svete budú na mojom počítači ukladať šifrované dáta a ja budem na tom zarábať. Samozrejme, na začiatku som si musel kúpiť určitý typ balíka a čím ten balík bol drahší, tým som mohol rýchlejšie bohatnúť. Na čo by si ale veľké firmy prenajímali miesto v mojom počítači a ešte by mi za to aj platili? Veď v tú dobu boli cenovo dostupné cloudové riešenia, ktoré by týmto firmám poskytli za zlomkovú cenu miesto na ich serveroch. Kamarát, ktorý sa ma snažil presvedčiť, o aký perfektný projekt sa jedná, že mi tento projekt zmení život, tam peniaze vložil medzi prvými. Na začiatku aj zarábal. On ale oslovil ďalšie desiatky kamarátov a známych, ktorí si tento balík kúpili taktiež. Z bankomatovej karty tohto podvodného projektu vyberal peniaze, aby uisťoval ostatných, že tento projekt naozaj funguje. A on aj fungoval, dovtedy, kým mu investori dôverovali. Ako náhle tam prestali prúdiť nové peniaze, tak posledným investorom ostali slzy prepláč. Dnes samozrejme tento projekt už nefunguje a môjmu kamarátovi sa určite ťažko pozerá do očí podvedených. Tieto a mnohé ďalšie investičné projekty, ktoré sľubujú vysoké zhodnotenie za minimálnu aktivitu, vyzerajú až moc dobre na to, aby to bola vôbec pravda. Neverte zázračným výnosom na internete. Garancia v rizikových investíciách neexistuje. Warren Buffett, najslavnejší investor na svete, dosahuje priemerné ročné zhodnotenie na svojich investíciách 20% a to je top investor. Niektorí podvodníci ponúkajú vyššie zhodnotenie, ako je práve zhodnotenie tohto investora. Ľudia, ktorí sľubujú obrovské zisky, ich s veľkou pravdepodobnosťou sami nedosahujú. Veď keby vedeli, ako rýchlo zbohatnúť, nepotrebovali by sa tým chváliť ostatným. Zbohatli by a nepotrebovali by predávať častokrát predražené kurzy a semináre. Spoliehajte sa sami na seba, študujte si veci, nedávajte peniaze nikomu, pokým si danú investíciu riadne neoveríte a nenaštudujete. Jednoducho nedovoľte, aby sa obohacovali iní na úkor vašej nevedomosti. Na internete je mnoho ľudí, ktorí sa zaujímajú o to, ako vás obrať o vaše peniaze. Nedovoľte im to. A pokiaľ mi chcete pomôcť dostať toto video k viacej ľuďom, budem rád za každý like alebo že ho prezdieľate s vašimi kamarátmi. Samozrejme budem rád, aj keď mi dáte vedieť do komentára, s akým typom podvodu ste sa stretli práve vy. Majte sa.